No, chcela by som vám ukázať, aké máme vlásky, keď sú ošetrené lamináciou, alebo vlasy, ktoré sú neošetrené lamináciou. Aký je medzi nimi rozdiel? Čiže tu sú vlásky, ktoré neboli ošetrované, sú len vyžehlené. Čiže lesk je taký mierny a konce sú roztrapatené. Čiže takto vyzerajú konce. Teraz prejdeme k vláskom, ktoré boli ošetrené mirror efektom. Už na prvý pohľad, ak ich dvíham, je vidieť, že prešli nejakým procesom. Vysoký lesk je tu určite vidieť a konce sú maximálne zregenerované, čiže bez potreby strihania. Vlasy pôsobia pružnejšie, hydratovanejšie a pri procese neodpadol ani kúsok. Kdežto pri obyčajnom česaní týchto vláskov, jedná sa o vlasy indické, takže oni samé o sebe majú takú presušenejšiu štruktúru, takže pri tomto procese vydržali. A určite odporúčam toto aj na domácu starostlivosť použiť.